Ahoj, som Michaela Michelová. Mám rada Slovensko, prírodu, pohyb, svoje rodné mesto Trenčín, ľudí a samozrejme svojho pozemského anjela dcérku Luizu. Píšem články na tému Som hrdý Slovák, človek človeku a blogujem na informačno-vzdelávacom portáli imcool.sk. A prečo som začala písať, sú dva dôvody. Prvým je ten, že som písala veľmi rada už ako dieťa. Keď nebol na blízku nikto, kto by vypočul a pochopil smutnú, zmetenú detskú dušu, tak som jednoducho všetky tie tajomstvá, ktoré sa ukrývali v hĺbke srdca, položila na papier. A niečomu vo mne sa uľavilo. Ako by sa celé to bremeno rozptýlilo na celý svet. V tých momentoch som pochopila, že človek nikdy nie je sám. Aj keď sa cíti osamelý. Tým druhým dôvodom je lož. Lož a pokrytectva. Všetky tie klamstvá, ktoré sa na nás valia z mass médií, či z úst vrcholných politikov, či samozvaných osobností. Preto som presvedčená, že je veľmi dobré, aby v súčasnej dobe tu boli nejaké alternatívne médiá, či ľudia, ktorí sa nenechajú oklamať, podviesť a odmietnú všetkých tých trojských koníkov, ktorí sú nám podsúvaní. Uchovajú si svoje vlastné myšlienky a následne ich ponúknú ľuďom na vôkol. Byť ticho je tichý súhlas. Súhlas s klamstvami, pokrytectvom, s celým tým amorálnym, bezohľadným, nespravodlivým systémom, ktorý tu vládne. Ja s ním nesúhlasím a preto píšem. Všetky moje články môžete nájsť na portáli imcool.sk na mojom profile Michaela Michelová. Ak sa vám moje články páčia, sledujte moju facebookovú stránku Hrdá Slovenka.